chceli len zbaliť správne baby. Prepáčte, netušila som, že ste policajt. Strážnik! Na vlastnej koži zistia, že policajná uniforma... Niečo ti poviem. Nie som poliš. Chápeš? Ja som poliš. Som poliš telom aj dušou. Dokáže aj nemožné. Ideme na to. Ideme na to. Ideme na to. Polícia, stáť! Prepáč. Pokojte sa, pane. Čo prosím? To je madame. Čo si sa zbláznil? Dvaja bláznivý experti v bláznivej komédii a dostal si to! Falošný poliši v piatok o 20.35 na Jojke.